Už minulý rok sme boli s našou kamerou na návšteve Folkfestu, aj keď názov by mohol milovníka folklóru trošku popliesť a pozývať ho na folkovú hudbu, dôležité je, že ide o nezvyčajnú prehliadku folklórnych skupín Matice slovenskej. Nezvyčajnou je prehliadka aj preto, že ide o mestský festival, kým väčšina takýchto podujatí má svoj domicil v niektorom z rázovitých dedinských regiónov. Amfiteáter na Štrkoveckom jazere v bratislavskom Ružinove patril pri príležitosti Dňa ústavy práve spomínanej folklórnej prehliadke. Poďte s nami na ňu aj vy. Matica slovenská a folklór sú dve nádoby prepojené pupočnou šnúrou a preto takýmto spôsobom sa snažíme aj Bratislave ukázať tú krásnu stránku slovenského folklóru. A pritom Bratislava patrí medzi veľmi významné folklórne mesta na celom Slovensku. Nie je to tak, že folklór funguje na strednom Slovensku alebo na východnom Slovensku. Funguje práve na západnom Slovensku, čoho dôkazom je aj tento folklórny festival, ale napríklad aj to, že v rámci Bratislavy funguje 15 významných folklórnych súborov. Spomeniem len napríklad Gymník, Gerulata, alebo Ružinovský folklórny súbor Karpaty. V programe sa predstavil celý rad folklórnych zoskupení či speváckych skupín alebo folklórnych súborov. Pripomeňme detské folklórne súbory Krpčiarik, Gerulata, Viničné, Závod a Pezinok, ako aj folklórne súbory Nadšenci, Slovenskí rebeli, Trenčan, Gymník a Karpaty. Takéto folklórne stretnutie zastrešené Maticou slovenskou sa uskutočnilo po druhýkrát, no tradíciu má oveľa dlhšiu. Tým, že vlastne toto už je pre nás 15. ročník, tak sme vychádzali zo skúseností z predchádzajúcich, respektíve vychádzal som zo skúseností z predchádzajúcich a v prvom rade sme oslovili niektorých tých účinkujúcich, ktorí už síce tu boli, ale ktorí sú pre nás dostupní v rámci tých možností, ktoré máme na tento ročník, čiže jedná sa aj o finančné isté možnosti, ktoré nám nedovolujú pozvať možno všetkých tých, ktorých by sme chceli a ktorí by možno mali záujem sem prísť. Je to obrovské kvantum ľudí, ale pevne verím, že vytvoria takú atmosféru, že diváci si prídu na svoje a užijú si to nielen my, organizátori, ale že si to užijú v prvom rade tí diváci, ktorí prišli na toto podujatie. A tak to aj bolo na oboch stranách, nielen divákov, ale aj účinkujúcich. Prehliadka vznikla aj vďaka podpore mestskej časti Ružinov. Veľa ľudí si myslí, že folklór a tradície sú niečo, čo je len mimo Bratislavy. Ale presne táto akcia a mnohé ďalšie, ktoré v Ružinove robíme, ukazujú, že tradícia a folklór sú veľmi blízke aj obyvateľom hlavného mesta. A to, že sa na ne vždy hneď vypredajú lístky a že sa hľadiska takmer okamžite zaplnia, je dôkazom, že má aj pre našu mestskú časť zmysel takéto akcie, folklórne akcie aj v budúcnosti podporovať. Dajme slovo účinkujúcim a rovno tým, o ktorých bol najväčší záujem. Prišli sme sem s takým fragmentom z programu, ktorý momentálne najviac hrávame, volá sa Talafatky, takže sme priniesli program o talafatkách. A my sme v prvom rade folklórom inšpirovaný súbor, takže nie sme súbor ako klasický folklórny súbor, lebo nie sme nositelia tradícií. Sme mladý súbor, fungujeme len 7 rokov, ale vznikli sme z dramatického krúžku, ktorý funguje už teraz 16. rok. Začali sme pred 16 rokmi 12, dnes už v dvoch krúžkoch máme cez 80 ľudí, takže neskromne musím povedať, že sa nám výrazne darí. Už sme stihli reprezentovať našu krajinu vo viacerých štátoch Európy. Pred 2 týždňami sme sa vrátili z veľmi úspešného turné vo Francúzsku. Okrem moderovania som to vystúpila z Folk Duo Plus. Je to hudobné zoskupenie, ktoré má široký záber, repertoár rôznych žánrov. Zaspievali sme okrem iného aj čerešne. Keďže spievam v 15 jazykoch, tak som zaspievala čínsky, korejský, španielsky. S folklórnym súborom Karpaty sme na scénu Folkfestu priniesli piesne a tance z regiónu Rakovec nad Ondavou, teda z východného Slovenska a zo stredného Slovenska z Očovej. Spolu s letom sa skončil aj tohtoročný Folkfest. O rok sa však na Štrkoveckom jazere stretneme opäť.